Čo sa stalo? No Ja som sa dotkol toho jelenia a ma to zabilo a ešte to aj reštartovalo hru. No ty môj kurva. Normálne keby ma potriasol nejaká elektrika alebo nejaký jede, keby do mňa striekol. Ty kokot. Ale to si tomu dal. Bá, ja som vedel, báček, ty toľko veci tu je furt. Go eat someone else, freak bag! Bá, zatiaľ asi najlepšia mapa do piče. Čo? Zatiaľ asi najlepšia mapa. Nie? Ako pre koho? Či si vybral zmenu, čo ideš mať? Nie, čak ranolky, len nechcú spraviť, povedať, že nemajú. Nemáš peniaze, či si minus. Die, you fleshless sack maggot! Ktoré tak sa strieľajú zombici, ale kde si? Á, to je. A dávaj bacha na tých kokotov, čo sú tu na... Kde? Už čo sa rodia tu na dnuda, nie? To sa zabudkujú. Oh shit! Boha, zase som hladný do piče. Povedz, nech ti už urobia tie hranovky. O, ľudí do piče. Vole, tých bonusov to dáva teda kurva veľa. Sweet! Otváram vonku. Čo? Koľko úplne? Čo s tým robíš? Ba, kde je ten jeden? Ukážem ti ho do piče. Čo nedá ísť. A to strieľaj. They're dropping like bad habits. Možno McDonalde. Nikdy som ešte nebol vedľa toho plotu, že tam to vyzerá možno nebezpečné. Ja si za tým tvojim hybridným psom, ne? Ja som sa išiel pozrieť blízka, že či to je jelen do piče, alebo čo to je, ale to A vyzerá nakoniec pes. si nezistil ani kokot. Kokot, ale bojím sa už ísť tam bližšie, lebo ma zase zjebe do piče. Poď sa mi pozrieť, aký je nechutný do piče, ešte lopatu má pichnutú v hlave, alebo sekery, barčo. Hranolky, nie? Ono chcel asi tie hranolky, tak... Boha, daj mi pokoj, zombici vyjebaní. Boha, prečo som ich zabil všetkých, kurva? Lebo si marihuanu vykrál. Boha, tu je upgrade zbrane v klietke. Jakej. Poď nasadneme do džipu. Pod zem, kde som ja. Budeme ich ramovať. Bol, marihuana. Ale nie, ten sa zdochlí na ten pes do piče, alebo ten neviem čo. Tu máš pizzu, nechceš? To vyzerá nebezpečne. Či to hore, čo tam je písané? Fog rolling in. Tu máš dnu. Riadno mu to robí. Kde je pizza? No, predávajú pizzu. Môžeš trochu, nejdeš si sadnúť? No, konečne, toto som potreboval. Môže aj kalán nastať. Idem. Tu vám nič nepredávajú, čiže máme prázdne pulty. Všetko som vykúpil. Nikoho tu není. Close, freak bag! Fucking raw, stuffy! Kaboom! Ale tam sa dá otvoriť ďalej. Možno tam bude nejaký medveď alebo čo. Tu je akurát to kola. Elektrika nikde.
Treba ísť. Ammunition for all! Podaná. Choď pozrieť na to psa. Tam Ja to ti môžeme nebať. Choď Hľadať pohľadkať. ďalšie dvere, bo aček tu môžu videl. Koľko ich ide, tu si toto. Nie. Where the hell is Ja za mnou. everyone else? Celá skupina. Eat it, free bags! Celý zajazd deškov ide za mnou. Posledných troch, nej. Nemám granáty. Mám. Dobre. Bol. Wow, čo tam? Ty kokos. What the Gra- fuck? What the fuck? A tu asi ty, keď si ho mali, aha. Odfotený. Bo zas tu je hen kokot do piče, stačia huba, hen aj cigareta do piče. Mariany to tu je, ne? Oh my god. A Maršik, aha, keď bol malý, vidíš to? An exploding No monkey! kurwa, mám piče. No tu je Maco, hen. Use it wisely, Tank. Use it Točí wisely. cez krabicu. I'm gonna find a meat sack to put a hole in. Tu je nejaká tichá broka. Teraz čo, kam sa dá ísť ďalej? Zjavil, že aj tam sa dalo ešte otvoriť niečo, nie? Čiže to som už otvoril. Treba nájsť elektriku, kde je vlastne. Čiže musíme nájsť asi ešte tých macov niekde. Tu je vo vetrieske do piči. Kto? Maco? Maco. Na piču. Zastrel, nie? Jebeček, tam není nikto. Jak som sa na piču, nie? No, podia. Fresh personal pizza in 5 minutes. No za 5 minút by mi mohli robiť. Ešte jednu by som si dal. KFC, bo a tieto dvere by sa mali dať otvoriť potom. No ale si treba najprv toho medveďa, počkaj, čo to je? To je no. V tomto letele nie je náhodou. Jasne. Wow. Som vyskočil na ňo. Tak. Čo tam dostal? No, však tu je amo. Hen v tomto padáku. No, čo jasný. Nevedel. Čo mi pomôžu náboje? Tu sú dvere. Kde? Aha. Hurá. Tak toto je pohľad, toto je fasa. Už nám nesú jedlo a pivo. Akurát si krydelka, nie Marčovi. Hej, no, si vidíš. Oh my god. What is zbraň, ty koko, toto. Toto na zombie kupujú do piče, nie? Jebe to shit.
2000. No tak piču. Lol, tu sa jak leskne podlaha. Prakticky. Prosto 80. No čo ďalej? No nájsť medveďa, nie? Bo čo to je, jeleň alebo pes tento kokot? Jeleňu pes. Koľko ten má sebe? Raz, 2, 4, 5, 6, 7, 6 seker a jednu veľkú motiku má v papuli. Raz, A 2, bol hladný, tak dal 6 motiku, nie? 6 seker má do sebou zaťatých. Ale fakt to je nejaký hybrid, to je nejaký jeleňopes, to piči. Kuťa pes, nie? Na psa je to moc troška veľké a tlsté do piči. Neviem, čo to je. A neviem, či to nemá Tak maršik to je asi. ale má to aj také kopytá nejaké do piče. Nie je nejaký kríženec aj s koňom do piči asi. No tak je. Bohe, čo tu je napísané do piči? Nepribližujte sa, lebo pokúšam, nie? Píšem. Že ťa zožerú zombici. Mášik tu je, aha. Ja som v aute. Ja som v aute. No, to vám to po textúre neviem treba. Našiel som medveďa tu pas. Sa niečo otvorilo, nie? Kde? Neviem, možno tie dvere tam, čo boli vzadu. Treba ísť pozrieť. A tu nás si zrazila Rusa. Tu si videl? Kde? Bol, ten tu nebol. Bol? Hľadaj ešte jeden, ten Macov by tu mal byť niekde. Musel ísť do piči tam, no. Dvere nejdu. Bude niekde na strome. Dvere nejdu. Teddy bear. On bol hen tam v tráve, hen ten druhý. V tom oplotenom, nie? No. Tu nie je niekde. Do tej travy sa vôbec ani nedá ísť? Čo hen ten teleport tam, ten by mal ísť. Či nejde? Ten veľký. Treba elektriku zapnúť. No a kde je? Keby som vedel, tak ho nehľadám asi. Ah, mein Gott. Hľada sa Nemo, ne?
Prvo som narazil zase do tej mŕtvoj zdochliny vyjebané. Teraz by sa vyplacela hra, ne? Boha, nemôže byť do piči. Neviem. Tam by mohli byť nejaké dvere. V tej krabici je, kde sa krabica mení zbranie. No vidíš, tak to možno hento. No to neviem. Skúsime. Tak tam ten kokot, čo trčal. Poď to tam pozrieť. Tam bol. Tak tam bol, ale tak to bolo len také... fail. Nejde to. Iba ako mení sa krabica, to je nič. Keď ju zobere, to je Damn, nič. I need to kill more freak bags first. A do ňoho treba streliť do toho maca, keď ho nájdeš, alebo čo? Hej. Tak je to piči. Tu není. Kde je to piči? Hľadá sa maršík. Ja pozrieť na YouTube. Na videu, že kde je. Ale niekde tu musí byť, čo si slepý do piče. Ja som jedného našiel. Ty si nenašiel ešte ani kokot. Ja ho vidím, ty fas. Kde je? Jak je Taco Bello. Tu hore je na streche. Kde? Hore? Len tam, podri. Aha, do piče. Strieľam. Ura. Teraz čo? Tu na sú otvorili dvere. No ty toto. Elektrika... Boha to čo je za zbraná s tým? Tá odhadovacia. Oh my god. A čo to ide? Portály sa tu potvorili a... Čo to zabije, skús tam ísť, čo to spraví. Aha, kde si? Aha, to ťa premiesňuje, barzde. Pasol. No tak to bude kamaráde Rošambo. Treba ísť druhý teleport aktivovať. Čo tam je? Zabitého zombika, kde je?
Slice and dice, baby! Verka, ide sa na to, ne? Anyone want some bad guts? No ide. Hell yeah! That was sweet! Křiždě ti teleporty. Kde sa za nami títo zombici portovali, ne? My mother would be proud. Bandla... Double points! Kurva, ale ide. Kokot ma tu nehá do piči. No? Ale ide. Anyone want some bad guts? Max ammo! Yeah, bring it, motherfuckers! Kúpil si tam ten dog zavolá. Ten Juggernaut? Fucking raw, motherfuckers! Idete pred mňa, nemá. Ja na piču sem. Musím kúpiť tú adventure. I'm always in the juggernaut. Kaboom! Potrebujem ešte 3000, čo bolo 3000. Keď tu čo je za perk, ten zadný perk. Čo? No jen tam je rýchle na nabíjanie. Nie, Hey, need a clean up on Tam, aisle teď sorry. 4. tam není. Freak bag. Nie, tam je vlastne za tým vzadu. Living the fast life. That's the way I roll. Double points. Kokot, koľko ich ide. Easy, ready. Much dead. So quickly. Like Eastern Front all over again. Try eating Insta-kill. Hey, someone needs to clean up those creek bits. Max ammo. Je ten Jurgenaut. Jurgenaut je jen tam. Naľavo. Je. Je tam pri KFC, ne? Kúp si toto najprv. Jo. A Jurgenaut? Je tam. Pri KFC. Už si zapol ten portál? Je. Hej, ale už som ho aj použil, takže... No, kde ťa to dalo? Neviem, ja som z toho vyskočil. To je portál, čo je vnútri vonom, Taco Bell. Tak kvetka. Ešte možno, že to jebne ono. Na upgrade. Zbrane. No. Come Poďme ho here zapnúť, discuss portál. for our stumpy little nemesises. Enemies. Musíme posledných nehať. Ty sa zblázni. Boha, tu musím obísť toto zase. Musím ho zapol, tak tam pod...
Potvrď. Takže zapnutý. Bata, go, ideme portovať. No tak zapínaj. A? Ja. Come on already! Get out of my way! I've got hell pigs to kill! Bol mám ten. That's what I'm talking about! Ale už stuningovaná zbraň z tej krabice. O. To stojí po 1000 €. Rýchlo hovorí. Ľudia čakajú na to obsahen, jak tam stojí. Pozeraj na ňu, že nechápu, čiže pesky je malinovku. Meat sticks don't know when to quit! Asi ich zhypnotizoval s tými očami. Tak všetci stáli. Čúvajú. Oh my god. Čo to má znamenať, ne? Close, freak bag! Čo to je za tebou? Just in! Dempsey is a fucking badass! Ale ešte mi chýba rýchle strieľanie, kde to je vlastne? Neviem, niekde som to videl, ale neviem to Ale proste. ja, kde to je? Koľko tá plazma je inak silná. Som len vytasil a tr. Bože, aký malý level. Odkiaľ máš vlastne plazmu? They're dropping like bad habits. Počkej, už viem, kde je to. To je v tom základnom dome. It's raining lead on you, puss buckets! No to je. To bez nohého neaj. Yeah, partner, I'm Čo tam je? thirsty. Tam vnútri je, ne? Že tu nás sú v strede v tom dome to rýchle oživovanie aj to rýchle strelanie. Thank you, comrade Po druhej cowboy. strane máš oživovanie. To 5 perkov už nedá. Ba? Jej? Ale zaujímalo by ma, ako sa tu chceš dostať. Keď chceš hen ten perk. Tam vôbec nejde. Suck it! No už nie. A je aj vypnutý, takže to je asi nefunkčný, to by svietil ten perk. Možno na Vianoce. Stromček, ne? Poď opraviť to lietadlo, poďme do pičovať to. A do dětí se můžu podušit. Které děti budeme scenáři. No, Poďme do tuningárne, potrebujem stuningovať jednu zbraň ešte. Die, you Mal fleshless sack maggot! tak ho tam sám, ne? Potrebujem to zapnúť. Much appreciated! Donútra. Čo som? Zapni to. They're dropping Báč, čo to like nejde? bad habits. No už som to zapol teraz. Holy shit! Just how much badass is there around here anyway? Obchod je zatvorený, prezentí to dneska. Pomyslí si zrýchliť tempo, lebo máme tu veľa zákazníkov. Tí hranolky a krydelka. Nestia výroba. Nestia ju vypražať. Now that's what I call blowing chunks! Bo, kde som to, ty kokot? Bo už idú zákazníci. Tie teplé parky od Marčka. Chew on that, sack! Ice and dice, baby! Swim in your skin, maggot whores!
Super. Don't you puss bags get the idea yet? News just in. Dempsey is a fucking mám laser. badass. Je tu sniper ešte. Kde je? Je ten laser, no. Tu za rohom. Kúp si túto zbraň, ne? Koľko stojí? 10 000. No to môže iba to kokočina. Idem si kúpiť toho kuťapisa, nie? Ide tam vnútri ho trebalo niečo potvrdiť, ale čo to bolo? Kde? Na toho psa. Tam bolo niečo, že must activated power, ale idem sa pozrieť. Možno, že niečo dá. Nezabíjaj ho! Ty si jebný. Nie? 86 000. No, to máš čo robiť. To je si koniec mapy. No tak to sa treba ísť len postaviť a jebať to, skosiť iba. Tyko do jedného rohu a do druhého ide to. Keby to Pepi, to ide to. Anyone want some bad guts? Gigáni vyjebaný. You don't mess with a Marine! Hoorah, freak sack! Good target practice! O, už ide Várka. Už ide Várka nakladaných zombitov. It's like shooting krauts in a barrel! A tebe ich tam málo ide, nie? No jak málo, no. Raining lead on you, puss Pošici buckets! zo strechy idú ku mne. Hey, someone needs to clean up those freak bits! Oni hlavne chodia z tej strechy. Tam taká riadna. To popuču, kde je ten posledný? No keď sa dáš, tak tu není o čom. Pozri, koľko ich pôjde No, do už ide. strechy. Vidím. Lebo padajú rovno na gulomet. Dá bombu, nedá. See that little guy light him up? Eat it, freak bags! Hey, someone needs to clean up those freak bits! You want this out home? What goes to our head? Much appreciated. Anyone want some bad A tu guts? riadna čistka tu má. Holy shit! Just how much badass is there around here anyway? Holy shit. Vyhľadzovanie týchto zombikov. Masový hrob. Posledných 4 Don't you nehaj. puss bags get the idea yet? Treba na čo? Ty si kokot. Jesse. Neviem. Tak, Ja vlastne áno, tam treba 86 000. A teraz budú lietať a ruky nohy do piče všetko. you come up with these expressions? poď si zatiaľ obedna nejaká na auto. Dober aimbot. Bože, tam je ďalší a tam sú aj náboje. Tak hromadia. Dempsey's Butcher Shop is open for business. Nice, Dempsey, and you are dead. Eat someone Hľadal som else, opice freak a bag. z boku má jedno zombie, nie? Predo mnou bol ďalší. Som hodil tie opice a on zombikovi do hlavy. Od hlavy sa mu odrazili tie opice. Raining lead on you, puss buckets. Ooh, fucking raw, motherfuckers!
Koľko si začal spraviť kávu, ne? Vládneš to? No. Jasne, dojde naspäť a bez krkov bude mŕtvý, ne? To je dosť. Lol, to je tá zombika, jak on hodí na tý kokot, ten letel až sa niekde do piče. To bola to len natočiť. Kokot. A potravaj tu všetci. Ja mám tuším povolený maximálny počet mŕtvol, ty kokot, tu je toľko dochlín, že amen, má. Ruky, nohy. Sami predavači Taco Bello iba tu padajú. Takže to sú nespokojní zákazníci z McDonaldu a... Utekaj, vyhorazí, tak musia ísť sem do Taco Bella. Baček, strieľaj ty, ak budeme peniazy. To sú títo, nie migranti. I'm Dempsey, and you are dead. Už ide nová várka. Už preskakujú tie ploty, nie? Eat it, freak bags! Bomba hore. News just in. Dempsey is a fucking badass. Manek sa z každej strany teraz. Baček, á do piče, ne? Nemám, to bol nábor. Nemáš. Much appreciated. Ja tu stojíme kokot a vôbec si ma nevšimajú, len po tebe išli. Not even close, freak bag. Taste the Soviets' fire. Double points! Don't you puss bags get the idea yet? Lebo moja mama varí lepšie, nie? Či ako to je? Maršie Hell yeah, nehovorí. that was sweet. Maršie, čo dnes to bude na večer? Make a nice pile Komu of tam varíš? corpses. Ja sa pýtam, čo So much varíš? shit from one tiny head. Čo varíš, piču? Piču tam varíš? Niž polievku si musím variť. Jebe? Tá sadne dobre dneska slepaču aspoň. Zasačku, nie? Si ma už hlava aspoň neboli, ale tak... Pre tú chuť to bude dobre. Fall like Zas jak odstrelil toho zombíka, keď ten letel niekde do výkladu, do McDonaldu. Normálne, jak strelá ho jeba. like flies. Savor my victory. Nemoj kokot, už nie bez toho. Dropping like Už bad pravdý habits. 86 000 alebo to jebne asi. Infartujem. Hi, I'm Dempsey, and you are dead. Ty nestrelaj, nie? Čiže už si mohol mať 30 000 mačky. No tak strelaj. Just in. No ja len na sebe, bo na sebe obrať. Hoorah, monkey bones. They're everywhere, just the way I like it. Eat it, freak bags. Dvojnásobky by to chcelo, aby si chytil. Hello, it's meat killing time. KIA, maggot sack. Čo robí to Don't fuck with a vytýčku, marine. ten vykošťovač nariadný. Čo nám zase píše tá marihuánska kurva, čierna. Mŕtvol som si dal veľa. Don't you puss bags get the idea yet? Double points! Rack 'em up. Go No, eat ešte someone 16 else, 000. freak bag. Náboj. Bá, do pice, čo si kokočak ma tu zložiť? Yeah, bring it, motherfucker. Čo si to je opice na kastej? Hey, need a clean up on aisle 4. Stupid bags.
Moc dobre parkujú, chodia na večeri. Koľko to nám rozhodilo, tí mŕtvoli rozjebalo ich jak kvetina, do piči vyleteli do vzduchu. Bolo ešte 5000. Bol konec sveta, ne? Double points. Move fucking raw, motherfuckers! I'm gonna miss that little guy. Eat it, freak bags! Bo už máš, poďme tam. Vybočík už si 13. Hell yeah, that was sweet! Ty dokončíš čistku, hej? Poďme za Beetlejuiceom. No, aspoň zistíme, čo sa tam skrýva pod ním. Konec. Save a credit card.